Pozdravím všetkých. V tomto videu vám ukážem stavbu kolesového nakladača od značky Hitachi. Je to model 1.14, je kompletne tlačený. Ja som to tlačil na tlačiarni od značky Prusa MK3+. Takže časy, ktoré spomeniem na konci, sa môžu líšiť podľa toho, kto akú má tlačiareň. Stavbu neberte ako návod. Ten návod, ktorý dáva vlastne ten autor, ktorý je v popise, má pekne spravený návod, treba sa držať jeho. Tie videá schválne zostriham tak, aby každý videl tie chyby, ktoré som robil ja a pri tej stavbe sa tomu vyvaroval. Ten model je kvalitný, veď uvidíte tú stavbu, fakt stojí za to a celkom pekná hračka a model na také pobavenie v voľných chvíľach. Tak ideme na to. Tak elektriku máme hotovú. Je to celkom také prácne, každý si s tým musí poradiť sám. Vyskúšané to je, proste motory fungujú a ideme ďalej. No. Takže pripevníme si káble. No, myslím, že na polka nebudeme mali, takže to vyšlo tým, že sme dali obyčajný skutkovač plochy tenký. Ten príde tiež. To nie je ono, ale tam pôjdeme. Ideme ďalej, dáme si motor. Ideme trošku na seba. To sa týka fokusovať. Skoro sa priamo do motora. Ideme ďalej. Pri tých predošlých dieloch ste si už mohli všimnúť, že závažia sú už vo vnútri. Je to celkom také aj nie zábavné, aj nie pracné, len proste je to zdĺhavé, tak som si to nalepil predom. Ja som si kúpil 5-ky. V návode je, že 5-ky a 10-ky. Tie 5-ky človek si strihne ako chce, tú 10-ku si už nestrihne, takže pre mňa boli lepšie 5-ky, ako milať sú dá rovnako. Takže závažia sú vložené, ideme ďalej, ideme na prúžinu. Na návode sa píše, alebo sa upozorňuje, že tá prúžina, treba dávať pozor, že tá prúžina musí byť v podstate stiahnutá, alebo nesmie sa povoliť predtým, než sa vloží dovnútra. Zrejme, že tá prúžina sa dá stiahnuť, ale určite to bude pracné, takže robím to prvýkrát, skúsim to dať takto. V podstate tak by to malo byť a je to tam, no. Treba dať pozor, tá struna neušla von. Možno trošku ušla. To skúsime nejak zachrániť. No nič, ja s tým nejak popasujem a tu sa vidíme znovu. Zachrániť to šlo celkom ľahko. Zatiaľ len so kliešťami som to stlačil dole a je to na mieste tak, ako to má byť. Takže pružinu máme na mieste. Už nám neušla, môžeme ísť ďalej. Posunieme sa ďalej. Ideme zaistiť pružinu. Vždy to máme 10. Ty máš na jednu kombus, našli si vlastná niekto, ale to je prúsekvia. A jednu veľkú, to je 16.
Dokopy. Ten diel, ktorý sme montovali, teraz nám pomôže usmerniť celé toto. 4x20 to stiahneme dokopy. Znovu skrutka ide priamo cez celý diel a do šasy motora alebo do prevodovky. Dobre, na rade sú zavitové tyče, teraz si idem pripraviť zavitové tyče. Som si zavitové tyče samozrejme predom narezal, označil, že ktorá je aká. To isté som si spravil aj so skrutkami, ale nepozrel som si pozorne ten návod a vidím, že tie skrutky sa počas tej montáže stále upravujú, takže budem upravovať i ja. Zavitové tyče sú 67 mm. Takže tu máme 67 dvakrát. A tu idú klasické matice. Tie mám samozrejme zase inde, takže musím ísť znovu po nich. Takže matice máme. Všelijaké, ja používam tie nerezové, tie aj skrutky, hneď ako mám možnosť, tak používam nerez, sú precíznejšie, trošku tvrdšie a horšie na obrábanie, ich treba upravovať, ale sa málo kedy stáva. Takže na jednu stranu si naskrutkujem maticu. Máme skrz. Trošku stuha. Tá skrutka vyčnila, si to skontrolujem, no vidím, že to nie je 67, ale mám inú, takže ako sa vraví, dvakrát meraj, raz rež, vieme, že skrutky je dobre si merať. Sa mi to nezdalo, že to ide až skrz. Nič nemá, mám 67, môžeme ísť ďalej. Ako predtým. Tak to už je správne.
je dobre si upraviť tie diery. Tá tlač je robená tak, aby tie diery nepotrebovali pri tlačení podpory. Na to myslel. Ja som si ich nečistil, že si ich prebijem priamo skrutkou. Nie je to ideálne, ale nechcel som mi každú jednu dieru zvlášť čistiť. Rád prichádza špeciálne upravený, nie že Torx, ale orech. Musí mať v priemere 7,2. V podstate to hneď píše z úvodu, pretože sú tu nejaké, alebo väčšina dier, ktoré väčší ten orech, no ten orech, ako kúpite, tak sa tam nezmestí. Tu brúsenie celkom tak na hranu, tak o držku, takže treba dávať pozor, aby ste to neprebrúsili. Sa to podarilo na prvú šupu, po prípade si kúpiť dve, ak by ste jeden skazili. A tento je tak na hranu 7,25 a ide tam celkom tuhá, nechcel som ho viac brúsiť, aby som to neprepásol. No, vidím, že tie diery sú fakt, že presné. Skúsim si to tu nejak podoprieť. Si preskutkovač. Dobre si zatlačiť skrutkovač z jednej strany alebo mať dve upravené orechy, aby si človek, tá tyč sa môže točiť na voľno na jednej strane a určite to nikto nechce voľné. Aj dole. Už sa zdá, že to dávam úplne na fest, ale tam blbý prístup, človek to drží tak blbo, ale to, že sa trasiem, neznamená, že to je úplne na fest. Už teraz poznať, že v podstate sme len na začiatku a tie diely, alebo ten nakladač už teraz má celkom slušnú váhu. Celý model by mal 12,5 až niektorí vravia, že až 15 kg. Takže celkom slušné. Tie závaže robia svoje, tie motory majú nejakú váhu tiež. Takže za mňa zatiaľ celkom fajn. Tak ideme ďalej, no. Dobre, tak ideme v podstate konečne ukotviť tie motory, aby sa nám to tu už nehýbalo. Pravde motory nemám vyskúšané, ale mám to zapajkovať tak, že by to malo fungovať. Musí sa to vo vnútri v podstate prepojiť plus minus a v podstate do kríža, aby sa tie motory, lebo sú samozrejme obrátené, tak aby sa netočili jeden dopredu, jeden dozadu. A to si treba dať pozor, ako návod je slušne spravený, musí to pochopiť každý. Si myslím, že ak ktokoľvek pôjde podľa toho návodu, tak dojde do zdarného konca. Ja to skladám prvýkrát a zatiaľ za mňa len tá elektrika, to je na nervy, človek sa s tým musí popasovať, musí skúšať. Ja som si zobral, myslel som si, že drôt alebo izolácia o pár stotín hrubšia nebude robiť problém, ale hneď z začiatku som zistil, že problém to je. Takže buď treba tie káble kúpiť fakt presne s tou izoláciou, alebo sa potom s tým pasovať, no to je to na každom. Tak ďalej. Každý jeden diel mám v podstate, alebo väčšina dielov mám takto pobalených, takže človek si to potom vie ľahšie nájsť. Idem tak posledné, alebo poprieť, že dokonca. Si to trochu pýtal, strany. Ja zároveň často 8 mm. Teraz tými ale tými dielmi si už ukutíme ten smetný motor, alebo pohodný motor, čo treba dať. Na to, ja sa s tým popasujem aj na to.
Dobrý, spasibo. Zober to, čo to nebude. No, úplne. Nikto to nebude dnes. Pozri sa, uvidíš, pozri sa. No, ako som spomínal, tak v podstate tým išlo ten motor, to ide do konsula. A to je na to, to bude koty. I tu ešte nie, tam do tlačíka, ako to ide. A už je na teraz. Z tých skôr išlo 5, to sa tiež prvýkrát, takže možno tiež si človek to veľmi neskôr. Dobre, niečo nám tu nehraje. Máme to vyúsené, neviem, či to robia tie nálepky alebo čo, ale som sa na to pozrieť a uvidíme sa neskôr. Dobre, takže išiel som na to, že čo nám to blblo. Takto, keď si chytíte z toho motora a budete si to natáčať tam a späť ten motor, tak si to musíte napasovať do tých skrutiek. No to už celkom ide zľahka, viac menej. Na matice. Tie závitové tyče treba dať pozor, buď si tam treba dať skrutku, alebo fakt to odsponík len jemne, lebo si rozklepete ten závit. Takže to ide celkom fajn, trafia tie matice, je trošku také. No neviem, či to bol zámer, alebo len náhoda, ale to, že tá vrchná strana je trošku otvorená, tak už to ide, je to jednoduchšie nakrútiť. To, že vám ten motor nie je dotiahnutý úplne za rovno, to sa nemusí nikto starať. V podstate týmito skrutkami ostatnými sa to všetko stiahne a priťahne tak, ako to má byť. Nič, v podstate nič tu nebude na voľno.
Mám 3x6 skrutky metrickým závitom. Vidno, že ten motor sa priťahol pekne, v podstate tá príruba je úplne zarovno s tým všetkým dokola, takže to isté na druhej strane a to chce, napríklad ja chcem, tak pre istotu si skúsim tie motory, neviem ako ľahko alebo ako ťažko sa rozoberá ten model, ak by bolo niečo zlé, ale ešte vidieť, že obidve motory sa točia rovnakým smerom. Majú slušný dobeh, ten dobeh tam nebude neskôr, možno aj vadilo. Skúsime motor na ovládanie ramena. Takisto funguje. Koncové spínač, čo je v podstate, som si skúsil predtým a funguje, všetko funguje, takže môžeme sa posunúť ďalej. Budeme lisovať púzdra. Tie budem lisovať ja osobne nie s verákom, ako odporúča autor, ale blickami. Jednu stranu. V podstate som si tie púzdra robil sám. Akože nešlo o tú cenu, ale človek priplatí za tú poštu a príde to skôr, alebo musí čakať. Za púzdrami by som čakal aj 2,5 mesiaca. Takže ja som si ich vyrobil, musím trošku aj upravovať, lebo jedna strana je celkom nie veľmi ideálne zrazená, takže si to budem čas stavby upravovať a uvidíme, čo z toho vznikne. Takže sa posunieme ďalej. Ja si tie púzdra nalisujem. Tak jedno púzdro ukážem. Tak tu budem lisovať všetky. Jedna strana je celkom fajn. Si upravím tie blicky. Teraz púzdro by sa to nevyosilo. Ten zverák by bol širší, ale som to celkom aj zničil. Také malé upozornenie, nerobte si to tým, čo chcete, ale robte to tým, čo odporúča ten autor. To robil tými blickami, ono trošku som tú spodnú stranu ohryzol, že to nebude vadiť, takže robil som to nakoniec s verákom, je to lepšie, o dosť lepšie tým zverákom, takže robí to tak, ako sa má. To púzdro si trošku zrazím tú hranu som mal upichnutú, takže nebola úplne ideálna, a už to je fajn, takže o zbytok tých púzdiel budem určite robiť tým zverákom, tými blickami, tieto celkom hryzu, takže vyzerá to dobré. No. Ideme ďalej, v podstate tu ten diel, hotový, si pripevne na spodok, zakrie ten motor. Tie káble si už uložíme teraz, aby nám to neskôr nevadilo. Ideme krútiť tie skrutky. 3x12 do plastu, ideme na to.
Dobre, normálne so skrutkovaný. Človeka neprestáva udivovať, aké sú tu v podstate že detaily, ale technicky to je zmaknuté úplne brutálne. Sa fakt teším. Ešte v podstate len na začiatku tá prvá časť, ale vyzerá to pecko. Už teraz môžete vidieť, že je to celkom veľký model a ťažký hlavne. Mi prišli tie kolesá v podstate na to, tak vtedy bol človek udivený, že je to fakt veľké. Tak posunieme sa ďalej, uvidíme, čo nás čaká. Si to skomplikujeme, tieto veci si dáme na bokom. Teraz budeme robiť trošku menšie veci. Tie veci pripravím a pustíme sa do nich. Púzdro máme nalisované. No si vlepíme takú malú časť. A možno lepím tú správnu. Dal som si pozor a tieto veci som dal dokopy, treba dať pozor, že v podstate ide s priemerom 13, tá tenšia, táto je hrubšia. To, že by som si tu teraz zmýlil, v podstate že to lepí lepidlom a neskôr by to určite robil problém, takže má istá menšia. Je síce o trošku menšia, ale je aj tenšia, takže na to treba dávať pozor alebo si to podeliť trošku lepšie ako ja. Je to preto, lebo ten autor to robil takto, že v podstate všetky diely sú pripravené, netreba sa starať o nič. Človek si to otvorí a hneď je to na tej podložke pricapené tak, ako sa to má tlačiť. Tak samozrejme, aby tam nepotreboval žiadne tie podpery alebo nejak to nevyvyšoval, tak táto strana je prilepená na tej podložke, to je dohľadka, ale samozrejme potrebuje ten výčnelok, aby to púzdro tam chránilo, aby to malo aj nejaký tvár, aj v podstate, aby to nejako vyzeralo, tak takto sa to dolepuje. Celý ten model je peckovo vymyslený, proste radosť skladať. Tak ideme ďalej. Pinu si zatvoríme. Je príruba so smyčkou dierou. V návode je neskôr v podstate spomenuté alebo upozornené, že treba si dať pozor na tie úhly. Som mal to šťastie, že v podstate mi to prišlo presne tak, ako to má byť. I tie diery sú skrz, takže je to fajn. Dobre, takže pripravili sme si štvorcové skrutky. Našli dielik, sa osmička. Ja si vložím tú prírubu dovnútra. Skrutka má zrazenú hlavu z vnútornej strany. Dobre vidím, tak v podstate tam je asi len kvôli tomu, aby zosilnila tú hranu. Vlastne, kde bude tlačiť tá pružina. Slimáková pružina, v podstate jedno také zosilnenie toho plastového dielu. Ten nakladač konec koncov zdvihne celkom dosť. Takže samozrejme, že niektoré diely alebo niektoré modely tých dielov musia byť zosilnené, aby to vydržalo ten tlak. Skrutky som si skrátil z 20 na 17,5. Treba dávať pozor, že skrutky so zrazenou hlavou sa v podstate berú odtiaľ. 17,5, nie je to závid, ale je to od hlavy 17,5. Pre návodu si to dáme takto. V návode sa píše, že ak sa vlastne tá pružina nenatočí,
tá pružina vo vnútri, keď sa nenatočí, alebo keď sa zastaví skôr, než to spraví pri vrátky, tak celý ten diel treba otočiť o 180 stupňov, ak som to dobre pochopil. Uvidíme, či nám sa to natočí neskôr, alebo nie. Myslím na autu. Minulý. Tak to ide, je v podstate mesto tých štvoroch hraných, skute boli tie tálne, mosadné vložky, keď než sa riešenia na šikmo, tak tam nie je cesty späť, v podstate to najkrajšie mesto stále sú cestu a zrovna sa tak ako to má. Ja, tak normálne. Niekto tu sa vláčim, sa potreboval tou kampou, ty človek nevidíš takú silu, že to nepreťahne, ale musím tak normálne. No tak to máme, dáme si bokom. Človek na tom AliExpresse je odkaz v podstate na takého červíka. Má z jednej strany keby zrazenú, ja som si kúpil klasického červíka a zbrúsil to znovu. Nejde o tie peniaze, stojí to pár centov, ale človek za takým jednoduchým dielom čaká veľmi dlho. Takže väčšinu vecí si vieme urobiť aj doma sami. Alebo kto je lenivý, tak si to objedná a počká. No ja som sa nevedel dočkať, chcel som čím skôr vstávať. Tak som si tie veci nejaké spravil. Uvidíme teraz, či to bude tak jednoduché to tam trafiť, alebo skôr tá pružina, či nás pustí. Z jednej strany to je celkom jednoducho, a z druhej strany som to nechce veľmi. Čo nám tlačí? Ja nájdem problém a posunieme sa ďalej, keď to bude zložené. Tak čomu dlho som sa bránil, ale som sa neubránil a to bolo to, že som to musel rozobrať. Hej. A to z viacerých dôvodov. Čím viac som sa snažil to tam narvať, tak som ničil túto súčiastku a hrozilo to, že by som musel tlačiť znovu. Aj tak to tam nešlo a v podstate na tej diskusii to riešilo i viac ľudí, že malo problém s tým, kde som mal problém aj ja, že vlastne tento koniec bol príliš dlhý a vadila tomu os motora, takže nešlo to dovnútra. A ďalší dôvod bol ten, že tá pružina bola od výroby tak zle vytvarovaná, že nešlo to tam trafiť, človek to nevidí znútra. A musel som to rozobrať a zložiť to takýmto štýlom, že to dať dokopy takto, v podstate nejaký ten krok dopredu a potom to skúsim znovu narvať, dúfam, že to pôjde. Odporúčam tento krok spraviť predtým, než budete skladať v podstate celý tento celok a vyhnite sa tomu, že to budete musieť znovu rozoberať, je to celkom prácne, je to na nervy. Rozobral som to dvakrát s tým, že som si myslel, že tá pružina je naopak, tá pružina inak nejde len takto, ale proste problém bol ten, že ten koniec bol dlhý. Tú pružinu, ak vložíte dovnútra, už je problém vybrať von. Ani to neskúšajte, ja som to skúsil s tým, že som stále po trochu vyberal von, obmotal to druhotom znovu, ako to bolo predtým a vybral to von, ale hrozí to, že tá pružina sa vám rozmotá a to zmotanie späť, no chcel som sa tomu vyhnúť a som sa tomu vyhol, ale neviem si predstaviť, aby som to naspäť stáčal, tá pružina je dosť pevná, dosť silná. Dajte pozor, ako urezávate, aby ste neurezali veľmi ten koniec, lebo budete musieť sa s tým pasovať, ja som dal o ten milimeter menej, dúfam, že to nebude robiť problém. A doslova som to upiloval pilníkom, ten pilník tu síce nemám, ale ukážem to tým imbusom, v podstate som si to chytil, ten štvorhľadný pilník a prepiloval ten vrch a potom to už pôjde jednoducho ulomiť tými štípačkami alebo niečím takým. Opracujte si ten koniec, zložte to takto a uvidím, či to pôjde teraz zložiť späť tak, ako to ten krok treba to obehnúť a treba to nejak oblbnúť. No. Proste nešlo to dovnútra nijak inak a to som sa s tým pasoval asi 2,5 hodiny a nakoniec som sa nevyhol tomu rozoberaniu. No. Idem to zložiť späť a uvidíme, či to pôjde. Postreh, čo som si všimol pri tom rozoberaní, dajte pozor, aké máte skrutky. Dvakrát som to mal rozoberané a vôbec som si to nevšimol. Všimol som si to až teraz. Máte viac druhov skrutiek. Jedné sú so širokou hlavou a druhé sú s takou valcovou.
Ja som tu namal s tou širokou. Sadnúť si to sadlo, nebolo to úplne dokonalé, nešlo mi to do hlavy, že kvôli čomu. Až teraz som si všimol, že v podstate som tam mal zlé skrutky. Takže dávať pozor fakt na všetko. Všetko si overiť radšej dvakrát a vyhnete sa tomu takým tým blbostiam alebo tomu častému rozoberaniu alebo niečo. Ja to skladám teraz prvýkrát a pri druhej stavbe by som si už dal pozor. No, ale tak na čo si stavať dve nakladače. Takže dávať pozor, čo kde skrutkujete, čo kde je, držať sa toho návodu a všetko kontrolovať dvakrát, radšej si to premerať predtým a hovorím, vyhnete sa tomu rozoberaniu. No, môžeme sa posunúť ďalej. V podstate je to vo vnútri. Všetko je to zložené, skrutky sa nám nezvyšili, takže po pamäti to šlo celkom fajn. Trafíme tú dieru. Ten vyrobený bolcník. Musíme nájsť, je to tu. Na obrázku to máme trošku inak, ale možno to bude fajn a nebude to robiť problém neskôr. Skutku máme na doraz. To nie je tak pohyblivé, ten motor to už drží. Takú mikrovoľu to má, dúfam, že to nebude robiť problém. Nejako ďalej. Natáčanie, keď som dobre pochopil, to si necháme až tesne pred zapojením ramena. Na tú druhú časť, ten druhý diel je viac menej rovnaký, púzdro máme nalisované, ten krúžok nalepený, bacha na tú dieru, mi to v podstate šlo. Takže v návode sa píše, že dotiahnuť skrutky ľahko. Tento výčnielok v podstate má na starosť to, že spína ten koncový spínač. Teraz to počuť. Neviem, či to počujete, ale dobre, máme to skompletizované. To, že prečo to máte nechať na voľno, je to, že to trošku hýbe hore-dole. V podstate si to zrovnáme s tou druhou stranou. Utiahneme a viac menej táto časť je hotová. No. Dobre, túto časť máme bokom. Máme prvú polovicu z polovice, už to nemáme miesto. Ďalej, no. Taká to sem celkom ticho, sa rikom a trochu tiež. Sa stavbu som začal usmial, na niečo, po 5. po obede. Pružina potrapila. Samozrejme, že pokiaľ to ešte niekomu obehne, tak to trvá. Vlastne nejaké zastavený úzavec, sa ospravedlňujem. Človek sa k tomu potrebuje nejaký náhľad, niekedy v sebe asi nevedomí, že nemám kameru.
tie diery sú mimo seba, hej. Sú tu dve diery, jedno na jedno, druhé na druhé, takže aby vám to nešlo nejak takto do šikma, ako na začiatku. Strašne sa nestane, ale... Nelieky máme skompletizované, dostávame sa do stavu, kde to rameno potrebujeme dvihnúť hore. Inakšie tam nedostaneme tie skrutky. Skúsim to posunúť baterkou. Dúfam, že ten koncový spínač funguje ako má. Ak nie, tak to zlomíme. Čo by som nerád. No, nepôjdeme na doraz. Takže natvrdo na baterku. No. Z tej strany nám to nejde. To ani z druhej, a to z dôvodu, že sme vzali jeden drôt z jedného motora a druhý drôt z druhého motora. Už som sa bál, že to nefunguje. No. To sú zase motory na pohon. A na tretíkrát, už to dúfam trafíme. To ide dole. Skúsime ten koncák. Jak sa mi to nezdá. Už to je až veľmi nízko. Čiže to neviem síliť. Vidíte, ten koncák sa spustil, v podstate to už vyššie nejde. Bacha na tie skrutky, tam si objednal tie skrutky presne podľa rozmerov, aký mal byť, ale cez inú stránku. Znovu došlo k tomu, že za skrutkami by som čakal 2,5 mesiaca, nechcel sa mi preplácať za tú poštu. Ale stalo sa to, že cez AliExpress by som si objednal, aspoň podľa obrázka, tú skrutku skompletizovanú, alebo v podstate jednu aj druhú polovicu. Ja som to objednal, tie skrutky som našiel aj na Tému. V podstate nájdete ich skoro, nie že skoro všade, ale nájdete ich. Ale prišli len tieto polovice. Potom je problém v podstate nájsť tú druhú polovicu. Bežne v predajniach to nemajú. Alebo som sa s tým nikde nestretol, takže objednávať to znovu sa mi nechcelo. Dá sa to prispôsobiť, už to není ono. Už tie skrutky budete musieť skrývať, alebo si ich doobjednať a čakať. Ja som si ich v podstate, sú trošku iné. Mám porovnať, tak táto ide aj tuchšie, ale v podstate vidíte, je to iné. Skrieme to dovnútra, časom tie skrutky samozrejme doobjednám, vymením ich. Teraz to skompletizujeme tak, ako to je. Máme neskôr. Ideme kompletizovať. Samozrejme z tej druhej strany by to šlo jednoduchšie, by som mal tú skrutku z tejto strany. Ja ich montujem kvôli tomu, aby tá krajšia strana bola von, ale proste točilo by sa to z tej strany, kde by to bolo jednoduchšie. No, teraz sa trošku s tým musím potrápiť. Znovu pri rozoberaní, tie skrutky budem meniť. Tie skrutky treba dávať na doraz, takže samozrejme treba mať druhý imbus, dotiahnuť ich, tá skrutka nikde inde nepôjde. V podstate tuto narazí, tie skrutky sú presne v rozmere, aké sú tie púzdra a treba to dotiahnuť, aby v podstate sa to neuvoľňovalo časom. Tie skrutky ide samozrejme do začať z tejto strany.
Je to trošku stúha, no. Znáte, že musí sa to voľne pohybať, táto ide trošku tuhšie a to je trošku ľahšie. Dúfam, že to nebude problém neskôr. Dobre, máme hotovo, ideme ďalej. No dobre, bolo potrebné trošku prebrúsiť tie osky. Vlastne v ďalšom kroku budú tie púzdra na tie osky. To išlo celkom stúha a stalo sa to, že tie púzdra sa mi pretáčali v tom ramene, takže prebrúsené. Už keď to mám rozobrané, hneď natočím podľa videa v podstate tú skrutnú pružinu. Má to byť 3-krát z tejto polohy. Neviem, či mi to rameno bude vadiť alebo nie. Skúsim to najprv s ním. Keď to nepôjde, tak to v podstate odmontujem. Dobre, takže 3-krát. Ešte jeden. Dva. A 3. Čiže dám, že keď motor sa v podstate zastaví predtým, než sa natočí, tak treba to rameno otočiť o 180 stupňov. Ja sa to úplne do tej polohy nedostal, tej zadnej, ja ho skúsim otočiť o 180 stupňov a uvidíme, čo to spraví. Dočíme to späť. Takže rameno je otočené o 180 stupňov a silou vrátené späť. Ten motor drží a v podstate tú pružinu som ako keby vrátil na silu o pol otáčky naspäť a zatočil naspäť tú skrutku. Takže tú polotáčku prešiel motor úplne zľahka. No a ideme znovu natočiť o tie 3 otáčky. Uvidíme, ako to dopadne. Takže máme tu tretiu otáčku a motor sa stále točí. V podstate až teraz sa dostáva tej polohy, kde už sa morduje, ale túto až nepotrebujeme. Takže ten motor pekne natočil tam, kde má. Sme až v podstate za tou polohou, kde by mal ísť. A stále to celkom išlo, nie že zľahka, ale ešte ten motor točil. Takže ho vrátime späť, aby sme mohli to rameno v podstate montovať naspäť, ako bolo. Takto. A máme to natočené, no. V podstate ten krok som myslel, že budem robiť až na konci, ale montujú sa ďalšie diely a aby som to potom nerozoberal a nešpekuloval, v podstate teraz to je jednoduchšie, tak sme si to natočili podľa toho návodu, ako sa to má. A ideme skladať vlastne ďalej. Ideme si namontovať späť ten koncový spínač, alebo vlastne tú súčiastku, to druhé rameno s tým koncovým spínačom. Tam funguje. V podstate sme si skúsili už predtým a vieme, že to funguje. Takže natočíme späť červíka a budeme pokračovať vlastne ďalšími dielmi. Dobre, takže púzdra máme nalisované. Uložíme si diely. Ideme opačne. Takže plánovo takto. To púzdro máme prebrúsené, takže sa tomto ide zľahka. Rozmýšľam, že by som tam mohol kvapnúť aj trošku oleju.
olej v podstate podľa návodu tam ani nejde, ale stále je tam niečo, čo môže drhnúť. Že trošku oleja tomu neuškodí. Olej v podstate by nemal narúšať štruktúru plastových častí. Či to je nejaký špeciálny olej alebo čo, ale tak mi to bolo povedané. Takže ho pri 3D tlači a pri tých kovových súčiastkách používam. Tak ho položíme tu na. Skrutka M3x25, som tam asi mali dobre, a dolej do plastu 3x12. Vidíme, stavba sa už naťahuje, už prepracovaný. No a ďalší krok to isté. Dobre. Máme to poskladané, netreba zabúdať v úvode som to síce nespomenul, ale po vnútri vlastne v tých prvých častiach sú dokopy 4 matice M3. Ja som sa už naštaršil, že už tam nie sú, lebo v podstate na tejto strane sú 3x30, na tejto 3x25. V podstate tu mi to vošlo, tu mi to išlo na prázdno, už som si myslel, že som tie matice tam nedal, ale sú tam. Ja som to na začiatku videa neukazoval, ale netreba na to zabúdať. Tak, pohneme sa ďalej. Vrátime si tu všetko hore nohami. Tu nasiame skrutky 3x20. Dobre, ideme ďalej. No, závitové tyče, 104 mm vraz a 108 vlastne na tú spodnú časť. Ak to keď si to vrátime. Ale 104 a dole vlastne 108. Ideme si to nájsť a dáme to dokopy.